O Dolinke sa milovníkom ťažkých terénov sníva v tých najdivokejších snoch. To, čo tu na nich a ich železných tátošov čaká, je naozaj extrém na hraniciach možností ľudí a strojov. Je to ťažká trať. Všetko je pripravené, takže 3, 2, 1, štart! Prvé stroje sú na trati a je to boj od úplného začiatku. Táto trať je smerovaná v podstate na špeciály a na špeciálny offroad. Je dlhá skoro kilometer a v podstate sú tam pasáže, ktoré hraničia so zjazdnosťou a sú také extrémne. Korením každej trate je poriadne blato a v Dolinke je ho naozaj dosť. Na to, aby ste sa s ním popasovali, musíte mať špeciálne auto. Musí mať dobré gumy, dobrý výkon a ten šofér musí byť zdatný, aby to zvládol v poriadku. Aj keď sa tu zišli najlepšie autá a posádky niekedy tak, ako v tomto prípade, sa trať ukázala silnejšia. Stávame! Jak si platí? Dobre, výborne. Patrí aj toto opravdu? Tak to má byť, gravitácia nepustí. Tieto autá vydržia naozaj veľa. O chvíľu bolo zasa na kolesách a dobrodružstvo mohlo pokračovať. Možno sa teraz pýtate, akí ľudia sú vlastne offroadisti. Sú to ľudia, ktorí milujú autá, ktorí milujú offroad a v podstate musia byť trošku ľudovo povedaný šľahnutí do offroadu. Z Dolinky pri Tisovci Rastislav Eker, televízia Joj.